Zdravím všetkých. Kúpil som novú kameru GoPro Hero. Idem ju otestovať po ceste do roboty, len tak na skútriku. Doteraz som mal takú motozeme, ale za 100 €. Nebolo to nič moc, tak vyskúšam GoPro. Aj toto som kúpil, tú najlacnejšiu pre moje potreby, dúfam, že to bude stačiť. Tak uvidím, ja testujem to len po ceste do roboty, takže na skútri veľkú motorku mám v oprave. Tak bude až budúci mesiac, takže zatiaľ len takto na takú skútri môžem. No uvidím, čo to bude, ale tak som plný laik, čo sa týka aj strihania, aj to sa len učím. Robím si to vlastne len pre seba a pre známych. Tieto videá len aby sme mohli pozrieť, kde sme, čo sme boli, trošku to zmapovať po svete. Uvidím, no. Keď by sa mi to páčilo, tak kúpim ešte jednu kameru, zatiaľ mám len jednu teda. Zatiaľ mi to stačí. Nie som ešte profík, jak všetci youtuberi motorkoví. Tak uvidím. Samozrejme začínam v neskoršom veku, deti odrastené, tak teraz si môžem trošku dovoliť aj na motorke. Tak uvidím, čo povedia na to známi, rodina. Či nepovedia kašli na to a hotovo. Ale uvidím, tak možno sa to bude rád pozerať na tomto. Že ja vidím, že to robí lepšie zábery, jak tá stará kamera. No stará, však nie až tak stará, nedávno som ju Máji kupoval. Ale tak dám si ju do auta, potom tam to bude stačiť. Tak uvidíme. Keď to otestujem na veľkej motorke niekde v zahraničí, jak to bude vyzerať. No, za chvíľu som v robote, takže už to dlho testovať nebudem. Plánujem len jazdy na motorke, natáčať z výletov, nič iné. Takže tak. No a som v robote. Majte sa. Koniec je to.